Skrátka, mali sme konkurs, ináč vtedy akurát junior prišiel na ten konkurs a aj sa tam logicky dostal. Ale prišiel chlapík, ktorý si sadol, my sme tam v takej nahrávacej miestnosti sme boli, kde máme na stene sme mali tie všelijaké jazykolamy a teraz došiel chlapík, hovorí, tak my máme dobrý deň, hovorí, dobrý. Tak, a on, 15. Prosím? 15. Ale čo? 1000. Čo? 15 tisíc. Plat. Plat. Pod 15, vôbec, ako nejdem pod 15. A vy teraz čo robíte, prosím? Ja Rušňoviča. A ste niekedy robili také niečo, že s rádiom, alebo ste hovorili, že to mikrofón? Na strednej, ako také frky, fory, zjebíš nejaké, ako také prestávku do radia, také ako... Bohaté skúsenosti. Keď ste ti hovorili, že som perfektný v tom a tak. No dobre, hovorím, ako okej. Okay. Tak skúste nejakú, aký jazykolám tu máme, napríklad pes pipsi spia trikrát po sebe. Není problém. Pesy pipsia. Viete, treba. No tak jasné, samozrejme. Dobre, nebudem chodiť okolo horúcej kaše takto. Uvedomujte si, že máte fakt akože obrovský problém so sikavkami. So sikavkami? To co? Jakože mám výrazné, alebo... Marcel už pod stolom, samozrejme. Ja viem, vy si fakt nemyslíte, že máte nejaký problém? Toto mi si v živote nikto nepovedal, toto. V živote toto. Toto tu nemá úroveň. Dovidenia. Chlapec mohol mať krásnu kariéru.